Čína sa píši najrozsiahlejším a najrýchlejšie sa rozvíjajúcim systémom vysokorýchlostnej železnice na svete, ktorý sa tiahne na viac než 19 000 míľ. Väčšina tejto obrovskej siete sa vytvorila len v posledných 10 rokoch. Na porovnanie, Japonsko prevádzkuje svoje renomované guľkové vlaky už od polovice 20. storočia. Tieto vlaky, ktoré dokážu dosiahnuť rýchlosť až 200 míľ za hodinu, bezpečne prepravili viac než 9 miliárd cestujúcich bez jediného smrteľného úrazu. Zavedenie vysokorýchlostnej železnice vo Francúzsku začiatkom 80. rokov 20. storočia spustilo vlnu podobných projektov po celej Európe. Odvtedy sa táto technológia rozšírila po celom svete, pričom krajiny ako India, Saudská Arábia, Rusko, Irán a Maroko prijali vysokorýchlostnú železnicu ako kľúčovú súčasť svojej dopravnej infraštruktúry. Meditým Spojené štáty majú iný príbeh. Kedysi lídri vo svetovom železničnom cestovaní krajina prešla dramatickou zmenou po druhej svetovej vojne. Pred rokom 945 mali Spojené štáty rozsiahly a efektívny železničný systém. Avšak veľké korporácie v automobilovom a ropnom priemysle videli väčší ekonomický potenciál v autách. Aktívne sa podieľali na marginalizovaní železničnej dopravy a v priebehu 10-ročia rozobrali systémy električiek po celých Spojených štátoch. Spoločnosti ako General Motors, Firestone Tire a Standard Oil spolupracovali na postupnom odstránení železnice v prospech ciest. Električkové koľaje zakotvené v mestských krajinách boli roztrhané, aby uvoľnili cestu hladkým cestám určeným pre motorové vozidlá. Federálna vláda podporila túto zmenu v polovici 20. storočia. V 50. rokoch 20. storočia prezident Dwight Eisenhower podpísal legislatívu, ktorá zaviazala približne 25 miliárd dolárov na výstavbu medzištátnej diaľničnej siete s dĺžkou 41 000 míľ. Federálna vláda na tento projekt poskytla 90% nákladov, pričom štátne vlády pokryli zostávajúcich 10%. Táto masívna investícia upevnila závislosť Ameriky od áut a odklonila krajinu od cestovania po železnici. Do 60. rokov 20. storočia automobily dominovali americkému životu a snahy o rozšírenie siete osobných vlakov takmer zmizli. Vplyv silných lobistických skupín v oblastiach ropného, automobilového a leteckého priemyslu ešte viac upevnil tento trend. Štatistiky maľujú jasný obraz. Spojené štáty majú priemerne 850 aut na 1000 ľudí, zatiaľ čo Čína má iba 250 aut na 1000. Napriek výraznému kontrastu preferencia Američanov pre autá zostala väčšinou nezmenená. Avšak táto závislosť na automobiloch mala svoju cenu. Mnohé štáty teraz čelí masívnym problémom s dopravnými zápchami, obmedzeným priestorom pre nové cesty a preplnenými letiskami. Niektorí odborníci na dopravu tvrdia, že krajina dosahuje bod zlomu. Rozširovanie diaľnic a letísk sa ukazuje ako čoraz menej praktické, pričom železnica sa stáva jedným z mála životaschopných riešení. Elektrifikovaná vysokorýchlostná železnica predstavuje príležitosť na zníženie znečistenia presunutím cestujúcich z áut a lietadiel. Prípadová štúdia v Španielsku ukazuje tento efekt, keď bola vybudovaná vysokorýchlostná železničná trať spájajúca Madrid a Barcelonu. Letecká doprava medzi týmito dvoma mestami dramaticky klesla, keď cestujúci uprednostnili rýchlejšiu a pohodlnejšiu vlakovú cestu. Štúdie naznačujú, že keď sú služby vysokorýchlostnej železnice k dispozícii a efektívne zachytávajú medzi 80 až 90% podielu na trhu pre cesty trvajúce menej ako 4 hodiny. Prieskum ukázal, že 63% Američanov by využilo vysokorýchlostnú železnicu, ak by mali túto možnosť, pričom mladšie generácie vykazujú ešte silnejší záujem. V súčasnosti je jediným významným prevádzkovateľom osobnej železnice v Spojených štátoch Amtrak, zisková spoločnosť, kde federálna vláda vlastní väčšinový podiel. Kým vysokorýchlostná železnica je všeobecne definovaná ako vlaky, ktoré cestujú rýchlosťami viac ako 110 až 150 míľ za hodinu, Amtrak má len jednu trasu, ktorá spĺňa tento štandard. Trať Acela, ktorá prechádza v severovýchodnom koridore medzi Washingtonom DC, New Yorkom a Bostonom, dosahuje rýchlosť až 150 míľ za hodinu. Avšak tento vlak udržiava túto maximálnu rýchlosť len na 34 míľach zo svojej trasy s dĺžkou 457 míľ. Jeho priemerná rýchlosť medzi New Yorkom a Bostonom je len 65 míľ za hodinu, čo je výrazný kontrast voči vyhradeným vysokorýchlostným železničným sieťam v Číne, kde vlaky pravidelne prekračujú 200 míľ za hodinu. Snahy o modernizáciu americkej železničnej dopravy čelili značným výzvam.
V roku 2008 schválili voliči v Kalifornii výstavbu vysokorýchlostnej železničnej trate. O viac než 10 rokov neskôr je výstavba v plnom prúde, pričom v súčasnosti prebieha vývoj trasy dlhé 119 míľ v centrálnej doline. Väčšia vízia zahŕňa 520-míľovú spojnicu medzi San Francisco, Los Angeles a Anaheimom. Avšak projekt momentálne chýba takmer 50 miliárd dolárov, čo robí jeho budúcnosť neistou. Celkové odhady nákladov teraz presahujú 77 miliárd dolárov a zdroj financovania zostáva nejasný. Jedným z hlavných dôvodov vysokých nákladov na výstavbu železnice v Kalifornii je zložitá geografia. Na rozdiel od relatívne rovinatého terénu východnej Číny alebo japonských trás Shinkansen, kalifornská krajina prináša prekážky ako pohoria a seizmicky nebezpečné zóny. Vrtanie cez oblasti ako Tehachapi Mountains a Pacheco Pass si vyžaduje nákladné inžinierské riešenia. Okrem toho regulačné procesy pridávajú ďalšie oneskorenia a náklady. Environmentálne posúdenia, rokovania o získavaní pozemkov a presúvanie infraštruktúry prispievajú k nárastu rozpočtu. Napríklad presun len 2 míľ diaľnice na železničný projekt stál približne 150 miliónov dolárov na míľu. Náklady na infraštruktúru v Spojených štátoch sú vo všeobecnosti veľmi vysoké. Výstavba diaľnic zvyčajne stojí medzi 5 miliónov a 10 miliónov dolárov na míľu, ale náklady môžu vystúpiť až na 100 alebo dokonca 200 miliónov na míľu, ak sa zohľadnia ďalšie faktory ako seizmické posilnenia a akvizície pozemkov. Projekty vysokorýchlostnej železnice sa zvyčajne pohybujú v rozmedzí medzi 20 miliónmi a 80 miliónmi dolárov na míľu. Koreny týchto vysokých nákladov sú často predmetom diskusie, ale byrokratické prekážky a fragmentované rozhodovacie procesy určite zohrávajú svoju úlohu. Nedostatok politickej angažovanosti zostáva jednou z najväčších prekážok rozvoja vysokorýchlostnej železnice v Spojených štátoch. Na rozdiel od krajín, kde centrálne vlády uprednostňujú investície do železníc, politická krajina v Spojených štátoch je v tejto otázke rozdelená. Niektorí republikánsky zákonodarcovia tvrdia, že vysokorýchlostná železnica je zbytočné vládne míňanie peňazí, zatiaľ čo iní ju spájajú s európskymi politikami, ktoré považujú za nezlučiteľné s americkými hodnotami. Naopak, demokratickí politici zvyčajne podporujú investície do železníc, aj keď zabezpečenie financovania sa ukázalo byť náročné. Niektoré súkromné spoločnosti vstupujú do medzery. Texas Central, súkromne financovaná iniciatíva, sa snaží vybudovať vysokorýchlostnú železničnú trať medzi Houstonom a Dallasom bez spoliehania sa na verejné financie. Navrhovaná služba by skrátila cestu, ktorá bežne trvá 4 hodiny autom, na iba 90 minút vlakom. Spoločnosť plánuje využiť osvedčenú japonskú železničnú technológiu a plánuje dokončiť projekt do polovice 25. roka. Meditým Florida zaznamenala pokrok so svojím vlastným železničným systémom. Súkromná spoločnosť rozšírila rýchlejšiu vlakovú službu medzi Miami a Orlandom. Tento projekt, pôvodne označovaný ako Brickline a neskôr premenovaný na Virgin Trains, prilákal značné investície. Na rozdiel od tradičnej vysokorýchlostnej železnice, projekt na Floride kladie dôraz na dostupnosť pred maximálnou rýchlosťou, pričom sa vyhýba nákladnej infraštruktúre ako vyvýšené trate. Technologické firmy tiež prejavujú záujem o železničné iniciatívy. Microsoft investoval $300,000 do výskumu vysokorýchlostnej železničnej trate, ktorá by spojila Portland, Seattle a Vancouver. Spoločnosť vníma železnicu ako riešenie problémov s mestskou preplnenosťou a nedostupným bývaním, ktoré postihujú hlavné technologické centrá po celej krajine. Hoci súkromné investície urýchlili niektoré projekty, zapojenie vlády zostáva kľúčové. Súkromné podniky stále musia čeliť regulačným požiadavkám, environmentálnym posúdeniam a pracovným zákonom. Tieto spoločnosti však môžu mať výhodu v obchádzaní politického patu a urýchlení projektov rýchlejšie ako štátom financované iniciatívy. Budúcnosť vysokorýchlostnej železnice v Spojených štátoch zostáva neistá. Niektorí veria, že krajina je na pokraji železničnej revolúcie, uvádzajúc prebiehajúce projekty a rastúcu verejnú podporu. Iní zostávajú skeptickí, upozorňujúc na politickú blokáciu, nedostatok financií a vysoké náklady na výstavbu. Ak sa Spojené štáty majú dohnať s ostatnými časťami sveta, bude to vyžadovať úroveň angažovanosti podobnú expanzii medzištátnej diaľničnej siete po druhej svetovej vojne, víziu, ktorá sa zatiaľ zdá byť nedosiahnuteľná.